Takže vás pozdravujem opäť po 7 dňoch, po prvom týždni. Dneska sme mali deň, ktorý bol, čo sa týka počasia, taký celkom priateľný. Aj keď v noci bolo, muselo totálne liať, pretože ráno bolo všetko úplne mokré, všetko bolo zaplavené vodou, ale ináč to bolo celkom dobre, bolo na začiatku teda vlhkejšie počasie ako predtým, ale bolo zamračenie, takže nebolo nejaká veľká horúčava. Postupne sa začalo vyjasňovať a po obede bolo už ako celkom jasno, ale teplota nebola až nejaká šialená, bolo niekde okolo 30 alebo možno že trošku cez 30, takže sa to dalo prežiť, bolo aj také suchšie, že nebola taká veľká vlhkosť. Čo sa týka výkonov, tak v mojom prípade, neviem, aj keď bolo počasie také priateľné, celkom som sa zase, bolo to ťažké, aj keď nakoniec som mal celkom dobré kolečka, celkom dobré mile, čo som nabehal, čo ma teda dosť prekvapilo, počas dňa som mal pocit, že idem strašne pomaly a všetci ma predbiehajú, a čo aj teda bola pravda, stále som pocit, že buď oni zrýchlili, alebo som ja spomalil, možno, že bolo spravda jedno aj druhé. Až niekedy do 6. sa mi ešte celkom darilo, ale potom už ako keby zrazu začala dochádzať energia a bolo to aj asi aj tým, že aj keď nebola až taká veľká horúčava, bolo dosť teplo a pravdepodobne som menej pil, ako som mal, tak som bol trochu dehydrovaný, tak som sa snažil do seba naliať vody, čo to proste išlo a trošku to mal za následok to, že zase som mal taký trošku nestabilný žalúdok, čo sa týka trávenia, takže tam sa to asi odrazilo takýmto spôsobom, takže tie posledné niekoľko hodín bolo zase ťažkých, takže, ale to patrí k tomuto behu, to hádam bude každý deň také, takže na to si človek proste zvykne, že to tak je. Čo sa týka ostatných, tak trošku sa nám to stabilizuje, Vasu, aj keď behá teraz rýchlo, nebehá ani tak zďaleka, ako behal na začiatku, ide stále takým rovnomernejším tempom. Má taký zvláštny štýl, že niekedy proste beží veľmi, veľmi rýchlo a potom ho stretnete, tak sedíte zase v kempe a robí niečo na topánkach alebo čo a potom zase vás predbehne a zase ide v kempe. Takže je to taký jeho svojský štýl. Dragrák, ten naopak ide úplne opačným spôsobom, ten ide neustále, minimálne sa zastavuje, má, neviem, myslím, že má dve prestávky akurát, ale ináč ide stále rovnomerne, stále sa proste snaží ísť čo najrychlejšie a dneska išiel tiež tak, išiel myslím, že lepšie ako išiel včera. Puškár, čo sa týka mňa, tak ja som mal teda dneska, som spravil 118 kôl a skončil som asi 7 minút pred polnocom, pretože to ďalšie kôl by som už časovom limite nezvládol. Puškár, ten aj dneska išiel tak, že na Žecku išiel veľmi dobre, potom mal ako keby krízu okolo obeda po obede a k večeru zase sa trochu rozbehal, takže to bolo dobre. Atmavír, ten vlastne včera mal najväčší počet kôl, dneska išiel tiež celkom dobre, až na to, že potom po obede, neviem, či to bolo, bola nízka vlhkosť alebo niečo s tlakom, sa menilo počasie. Pravo, že mu úplne stvrdli nohy, že sa mu vôbec nedal behať poriadne, takže veľmi spomalil, ale nakoniec myslím, že spravil 112 kôl, vravel okolo 11. Tarbak, ten ukrajinský, tak ten sa mi zdá, že trošku začína zrýchlovať, ide tiež tak, že také nie je to úplne rovnomerné tempo, hej, proste chvíľku ide rýchlejšie, chvíľku pomalšie. Arpan, ten dneska išiel veľmi, veľmi dobre, on ide tak pomaly, ale aj neustále, stále proste v pohybe a to mu dokáže nahľať neuveriteľné množstvo kôl, takže dneska mal určite veľmi, veľmi dobrý výsledok. Chopin, ten tiež ráno išiel lepšie a potom po obede zase musel kráčať. Čo sa týka Baladeva, tak ten zase naopak proti včerašku mal tiež zdravo, že mal problémy od rána mal problémy s nohami, že proste ako keby vôbec nedokázal naštartovať, ako keby ostali spať, keď ráno stal. Takže v tom videl najväčší problém. A nakoniec ale myslím, že spravil trošku viac ako deň predtým a končil niečo po 11. alebo po 11. a spravil 101 kôl, ak sa nemýlim. Stutišil.
Dneska sa mi zdá, že išlo veľmi dobre, aspoň čo som potrebujem, môj pocit. Arnaldo Ahari celý deň išiel výborne. Ja celý deň behal až teda do večera, potom ako keby zrazu vypli elektriku a už musel kráčať. Pradip dostáva sa po tých niekoľkých dňoch ťažkých, ktoré mal, opäť do tempa začína znova bežiť naplno. Dobre, včera som zabudol vám prečítať poem, báseň, takže vám ju prečítam dneska. Ultimately God's compassion, najprv táto báseň bola napísaná 28. júla 2007, všetečným mojom. Ultimately God's justice surrenders to God's compassion. A nakoniec božská spravodlivosť sa odovzdá božskému súcitu. Dobre, takže to je na dnes všetko. Zajtra nám držte opäť palce. Ešte som mohol pripomenúť, že dnes vlastne týždeň tu je Abedžali Bernadová zo Zlína, ktorá minulý rok zaplávala kanál La Manche a sa vlastne týždeň pripravovala na závod tuto, ktorý sa plával okolo Manhattanu a dneska teda ho mala a zvládla ho v časovom limite. Je to špeciálny závod, ktorý je čisto iba na pozvania od plavcov, ktorí už majú za sebou nejaké také dlhšie závody, takže pokiaľ ju poznáte, tak môžete zagratulovať. Takže ďakujem.